mňa sa stalo skutočnosťou. Krásne dobré ráno, priatelia, tmavé ráno, čierne ráno. Nachádzam sa v jaskyni, strandujem, som vonku. Nie je zase až tak veľmi skoro, ale teraz je obdobie, kedy slnko vychádza najneskôr, takže konkrétne okolo 7:30. Takže keď idete na skorý ranný výjazd, tak sa ocitnete aj v takejto tme občas. Ale zoberete si svetla a ide to. No a kde som? Som na konci obce Selec a padím si to hore smerom popod Inovec a dostanem sa na hrebeň Považského Inovca. A po hrebení uvidíme pravdepodobne na Pánsku Javorinu. Záleží od podmienok. Očakávam blatistý terén. Teraz sú nejaké 3 stupne. Uvidíme, ako bude hore. Každopádne na úvod čierny les. Ale svetielko je. Blikačka je 1, 2, 3. Takže je to v poriadku. Poďme do toho dobrodružstva, do tmavého čierneho lesa spolu, priatelia. No, tu je prekážka. Prekážka aj pre traktor, ale asi ju idú odstraňovať chlapi. Tak takto to žije skoro ráno v lese. Vidíte, ľudia nespia, pracujú, lesníci. No čo, sa vám rozdydnieva obraz trošku. Videl som hore hviezdu, takže nebo je jasné. Polojasné. Tu sa drží trošku hmla. Teplota pocitovo mi príde tak. No teraz mi je pomerne teplo, lebo to je taký kopček. A okolo 1 stupňa, možno 2. Blátko je. To patrí k tomu? Patrí, no. Tak tie zimy sú, aké sú teraz. Ale pred 2 dňami, čo bolo hore na Inovci, tak to bola jedna veľká nádhera. Ak nezabudnem, tak vám tu hodím fotky. A to teda bolo niečo, to bolo, ak sa hovorí, pastva pre oči. Ja som nevedel, čo skôr fotiť. Samozrejme som kameru nemal vtedy, a to tak býva. Vezmete si ju vtedy, keď to nie je až také pekné, a nevezmete vtedy, keď je to najkrajšie, ale to som nečakal predvčerom, čo sa udialo. Priatelia, prvá taká mini zastavočka, Seníček. A tu je niekoľko možností. Doprava na Útulňu izba, doľava pokračovať pod Vtáčí vršok a potom šup hore na hrebeň. A to bude asi teraz alternatíva, ktorú zvolím. Neviem, či to je vidno, ale trošku je tu inverzia, tam sú obláčiky pomedzi stromy, presvítajú. A ja sa blížim k smerovníku pod Vtáčim vrškom a potom je tam taká spojnica, prúdka, kde asi budem tlačiť a človek sa dostane rovno na hrebeň Inovca. O chvíľu by malo začať vychádzať slnko. A teraz sa mi zdá, že zase sú oblaky hore. Páne na nebi, to je spojnica. Tak okolo 35%. Rigol. Skoro. Sňah. Ulala. Ulala. No, toto bude zaujímavé. Ale som na hrebení.
A idem tam. A bude to sranda. Lebo sa šmíka. Takže pred Rafaelovou kôtou. No slniečko. Vychádzaš. No. Zore. Niekde tam. Zima nie je, nefúka. Tento terén uvidíme, čo to spraví. Tak takto nejako vyzerá Hrebeninovca 18. decembra. Čo na to poviete? Priateľa, nad Bohušovou studničkou sa nám odkrýva prvý výhľad na smerom na Kalnicu, Nové Mesto, na toto údolie a pozrite sa, Veľká Javorina je tam a nádherná Inverská, uľaľa, tak priamo z Hrebeninovca s takouto inverziou, to je to, čo chcete v zime 18. decembra. Je to tu, vidíte, suché, tuto konkrétne tento pľac, lebo tu asi svieti slniečko, takže tu sneh není. A úžasné. Len sa kochať a nech je takýchto výhľadov dnes čo najviac. No, sú tu ešte takéto stojky pred vtáčim vrškom. S prekážkami, ktoré žiaľ už neviem obísť a musím ísť do sedla. Tady to sa ide, Kalnický maratón. No, ale je to šlapateľné. Aj v tomto snehu, v malom, drobnom snehu je to šlapateľné. Fúha. No, okrem toho jedného stromu padnutého som to vyšľapal. Super. Nečakal som to. Nečakal veru. Slniečko. Dole vpravo inverzia. Naľavo slniečko. Ďalšia inverzia. No nemilujte to. Dal záver teraz tento kopec. Určite všetci, čo ste tu boli na Kalnickom maratóne na dlhej trase, tak je vám dôverne známy tento kopec. Tuto kúsok dole je už útulňa izba, ostrý vrch a sú tam vždy stromy popadané. Je to problém výjsť, ako náhle je trošku mokro, jedno s druhým stretím. Teraz tam bol aj sneh a okrem toho jedného padnutého stromu som to vyšiel. Som prekvapený, lebo však sme ako keby, ale sme off-season, človek sa teraz veľmi neženie a takže som rád, že sa to podarilo a dole Kalnica a krásna Inverská z oboch strán, slnečko konečne vykúka. No a ja môžem byť spokojný. Veľká výhoda dnes je, že minimálny vetrik, skoro bez vetrie, čo je skvelé, pretože nie je zima, tým pádom, aj keď tá teplota je teraz okolo
1 stupňa, možno pocitovo, neviem, okolo 0, ale tým, že nefúka, tak je to spokojné. Ostrý vrch. Tri boky, smerovník 800 metrov nad morom, sedlo pod Pánskou Javorinou 1,7 km. No a vidíte, až na Bezovec sa dá dostať a bolo vidno Tematín z hora, čo bolo krásne. Aj toto je hrebeň Okajnovca. Aj toto prináša. Aj keď sa to zdá neuveriteľné, ale je to cyklotrasa. No, to šialené. Kto si z nás tady asi delá prdel. Ale vidíte, Cčko. Sice ju nikto nikdy neprešiel bez osadnutia, ale je to cyklotrasa. Ja ju premenúvam na cyklokross trasa. Tada! Misia splnená. Ďalší smerovníček, tu sa ide dole do Kalnice, som pod Ostrým vrchom, sedlo pod Pánskou 1,2 km, Kulhaň 10 km. No. Toto tu už poznám, tady to som išiel. Áno, no toto je hrebeň Okajnovca, je náročná, je ťažká. Sice je to cyklotrasa oficiálne značená, červená, ale sú tu pasaže, kde jednoducho musíte z toho bicykla zosadnúť, či sa vám to páči alebo nie. Môžete byť aj majster sveta, aj majster svetla, nepomôže vám to. Takto to tu máme. A samozrejme tie podmienky sa s každou nepriazňou počasia zhoršujú a v zime takisto, vidíte, je to náročné, ale dá sa to prejsť, dá sa to zvládnuť, pokiaľ vám nevadí občas zosadnúť, je to úplne v poriadku. Dokážete si užiť aj takúto zimnú bajkovačku, aj tá má svoje čaro. A opakujem, dnes nefúka, takže je to skvelé. Pokiaľ máte dobré komponenty, čož myslím si, že ja aktuálne mám, ako nohavice, tak aj zimnú bundu, rukavice, tak je to tretry. O tom všetkom si možno ešte povieme, aké teda komponenty mám a bez problémov to zvláda toto zimné počasie. Tuto je opäť taká pasáž, kde trošku morálka poklesne. Opäť isto ju poznáte, tí, čo chodievate na Pánsku. Tady je to od útulne
izba z Podostrého vrchu. To tiež také, že za mňa veľa úsekov nešlapateľných aj v dobrých podmienkach. Teraz v zime, jak tu tá inovať popadaná, tak to prešmikuje a nedá sa to, nejde to vyšlapať, no. Nevadí. Trošku potlačíme, prekrvíme aj iné svaly. A čo nevidieť budeme na Pánskej Javoríne. Čož je mimochodom, to som tu už spomínal, najvyšší bod v Nitrianskom kraji, v Topolčianskom okrese, tretí najvyšší bod pohoria Považský Inovec. Takže toľko to prívlastkov má Pánska Javorína. Je tam teda rozhľadňa a od marca tohto roku je tam otvorená nová útulňa. Jo, no tak krásne. Krásne. Tým slnečkom tu má šťávu. Ja som sa nasedle pod Pánskou Javorínou a pokračujem 14 minút pešo dole, teda na Bezovec za mňa, pod Prieľačinu a teda. No to ja sa teším na ten výhľad z Pánskej Javoriny. Ja sa teším, dnes to je predzvesť epického výhľadu. Čo tu tam vykúka? Čo tu tam vykúka pred nami? Krážka na Pánskej Javoríne. No. Zaslúžené to bude dnes. Už ten adrenalín pracuje, endorfíny. To už vtedy potom, keď ma niekedy zbadáte a ste taký vyškerený na bicykli, tak to je neklamný znak toho, že sa toto deje, tieto procesy prebiehajú v mojom tele. Teším sa na výmeny. Slnečko do toho, no, čo viac si želať. Útulnička predo mnou, to som vám spomínal, čerstvo, nová, v marci ju otvárali. Vidíme, čo sa tam zmenilo, točil som ju vtedy. Nejaké drobnosti tam ešte chýbali k dotiahnutiu, ale to už bude určite spravené. Nemilujte toto. Nemilujte toto. Idem hore. Táto nádhera za to stojí, čo ma tam bude čakať. A Pánska Javorína 942,6 metrov nad morom. Poďme hore, určite ste aj vy zvedaví.
radosť, čo k tomu dodať. Toto keď si nájdete hore, môžete byť šťastný a spokojný, že ten výstup stál za to. To mordovanie vaše. Teraz lížem smotanov s týmito výhľadmi. Inovec. Vlastne celý tento hrebeň. Takto som išiel. A videli ste, dalo sa to zvládnuť. Dalo. Na Otulni niekto je, videl som tam niekoho sa myhať, no neviem, kto tam trávi deň. Väčšinou tam ľudia prespia a idú na výlet. No tak vidíte. Tak toto je. Útulnička. Tak tí dvaja turisti, ktorých som spomínal, ktorí tam boli, tak z nej odišli pred chvíľou. Tak vám ju ukážem v kľude znútra. Môžeme porovnať s tým, čo sme tu boli. Ťuk, ťuk. Piecka ešte je taká vlažná. No a lôžka, hore lôžko. Niekto sa ma pýtal minule, či tu bolo svetlo. Neviem, ako to teda funguje, či tu je nejaká poistná skrinka a treba ju zapnúť. Je to nejaký agregát. Tak je to pustené. OK. No, každopádne. Piecka. Nejaké základné suroviny, nejaké drevo, zápalky, lôžka hore, zásuvky. Mali by byť funkčné, to som tiež niekto pýtal minule, či tu sú. Ja som pravdu povediac sa na to veľmi nezameral. Trošku má... Ale si tam nie je žiarovka. Že? Hej, nie je tam žiarovka. Ale toto sa dá si zapáliť vo vnútri a svetlo. Je tam nejaká sviečka, predpokladám. Takže... Tak, toľko Útulňa. Novúčička nová. Krásna. Zjazdík z Pánskej Javoriny, smer Kulhaň, priatelia. Vchádzam naspäť do hmly. A hmla rovná sa zima. Ulalala. No, krása. Kulhaň. Ja odbočujem doľava. Aby im bolo jasné, tak ja sa teraz prehopsam niekde nad Dubodiel. Tu v podstate takéto rozbité zvážnice za chvíľu vystrieda hotová diaľnica. Som tiež po nej tu párkrát išiel aj s kamerou. Z nejakého dôvodu sú tu postavené také vybudované hotové diaľnice v lese a zvlášť tá, po ktorej pôjdem o chvíľu, tak ma privedie niekde na Dubodiel a potom niekde do okolí Svinice a odtiaľ sa prehopsam hore na Inovec a z Inovca dole do Selca, kde mám zaparkované auto. Takto som to dneska nejako vymyslel. S tým, že som vyrážal skoro ráno, tak som nejaký úsek eliminoval autom. A toľko to.
Takáto diaľnica tu do území nikoho, hladká ako detská prdelka. Neuveriteľné veci sa tu postavili, vybudovali. Fuj, no trošku bahených kúpeľov, zubodiela, spojkou smerom na asfaltku. Jástrabie Inovec. Fujky. No, že Zlatý hrebeň. Čo je toto zase za Mordor? No, šmakocinka po týchto blatových hovienkach sa tu teraz guľam ako taký chrobák, čo si váľa pred sebou, tlačí pred sebou guličku, takzvaný hovnivál. Tu no práve som dosiahol hladinu morálneho bahna, priatelia. Ale toto je náplast na každé blato. Uj! No nechutné, toto je kaša, navyše sa mi baterka vybíja v kamere. Vyťahujem mobil. Potrebujem dotočiť tieto nádhery. Nebudem klamať, mal som chuť hodiť ten bicykel do toho blata a kašľať sa na to. Uj, no dúfam, že už táto zvláštnica bude kľudnejšia, takto sa javí. A hlavne najväčší morálny element, slnko. Tieto panorámy to zachránili, tento Mordor, lebo z morálneho blata sa dokážete vyhrávať jedine tak, že sa pokocháte trošku niečím. Ale... No... Chcelo by to dvihnúť si morálku ešte poriadne, ešte nejakým dobrým jedlom, nejakú polievku, nejaký... Ani pivo si nemôžem dať, lebo som autom. Prerazil som morálne blatové dno dnes a ma to trošku priklincovalo k zemi, ale blížim sa konečne na Inoveckú chatu a nič iné nemám pred očami, len polievku, poriadnu cesnačku, sítu. Bude to vykúpenie z toho Mordoru, aj psychické, aj fyzické. Pokryl som kapusnička v brúšku, nakoniec nebola cesnačka, bola kapusnička. Taký čajík, chlebík, som spokojný. Môžem sa došuchtať k autu. Ale neviem ako, čo s bicyklom, lebo je strašne špinavý, takže budem ho musieť niekde v Staleckom potoku umyť. Spúšťam sa do Selca najkratšou možnou cestou z chaty. Najkratšia znamená občas aj najkrkolomnejšia. V lete to nemám zjazdené, nie je to ešte teraz. V zime sa tu pustím. To som celý ja. Vymýšľať.
prírodné kúpalisko. Výjazd je za mnou, priatelia, a dlhý, náročný. Nebolo tam moc kde ušetriť čas, všetko trvalo dlho dneska, či hrebeň so snehom, námrazov, či kamenné stúpania po cyklotrase na Pánsku Javorinu, či z jazdy, kde trebalo dávať pozor, blatové úseky, kde sa to nenormálne vlieklo. Bolo to náročné dnes, ťažké, v ťažkých podmienkach, ale krásne. A to je to hlavné, to je to, prečo to robím. Na záver bicykel umytý, všeho všudy. Ja neviem, ani som si to nevšimol, možno nejakých 50 km a 1400 výškových plus minus autobus. Toľko, priatelia, pádim ja domov. Budem rád, priatelia, ak sa vám tento vianočný špeciál za 6 dní sú Vianoce páčil. Ak áno, určite dajte like, určite komentujte, píšte, dajte odber, ak ho ešte nemáte. A priatelia, teším sa na vás pri ďalšom videu a nezabúdajte všetko robiť s dušou, priatelia. Ahoj.